Čaute ľudia, som Buddy a zdravím vás pri hre Minecraft a tentokrát sme na servere Goldcraft a tento diel je poďakovanie za 10 odoberateľov. Tak vám ukážem moju slavnú dedinku, ktorú som staval asi pol dňa. Tak, domy samé, je tu celý admin team, len tu máme jedno VIP. Tu máme helpera, tam je hlavný admin, ja, builder, druhý, plugin master, ten tu je VIP, Rhys. Tu ešte takto nemá dostávaný dom. Kiron to je tiež admin. Tak, máme tu pekný portál do pekla a endu, kde máme guardov. Máme tu takú hru Jaškyňa pravdy, čo zidete dole, proste je tam čestka, sú tam krompače a musíte kopať. Musíte v kuse kopať a tam budú čestky a tam budú nejaké poklady. No tak, ešte vám ukážem moju krčmu. No, máme tu aj tam je staj v tej skale. Tu máme samé kravíčky, kúrky a prasata. Máme tu krčmára, ktorý predáva mlieko a vodu, to je, že by to také ten kus vypadalo. Máte tu ender chestku, môžete si dať čo odložiť. No, tu máme trochu pilcov a jedno prasa, krb, WC, tu taký telkač. Máme tu aj kovára. Tu ender chestku, ten enchant table, pracovný stôl, kovadlinu, všetko také, čo treba na vylepšovanie. Môžete sa pozrieť hore. Hore máme Pán prsteňov, máme tu Frodo, Sam, Aragorn, Gandalf, Legolas, Gimli. Máme tu takú dráhu, pobavenie, predavačku. Hej, ty beťárka. Izby. Tu je izba 1, tu je VIP gamerová izba, nová izba 3 a tak ďalej a tak ďalej. Tu máme, no tak idem ukázať molo. Máme tu samých guardov. Tu bol Sergej, ale nejak zmizol. Neviem prečo, ale zmizol ten chudák. Ako vidíte, môžete si kúpiť loďky a udicu a môžete chytať ryby, alebo sa dať kde plaviť. Tak, to by z mojej dedinky asi bolo všetko. Aj tak ju ešte stávame, niečo sa tým vylepšuje a bude nábor na ďalšieho bývajúceho, ktorý príde sem si tu ku nám zahrať. Máme tu preňho jedno miesto. Takže ak by ste tu chceli s nami hrať, s celým admin tímom, tak píšte do komentov a uvidím. Ja sa rozhodnem aj so celým admin tímom a uvidíme, koho príjmeme. Tak to by bolo asi všetko, tak